7. septembra oslávil okrúhle životné jubileum páter Viktor Štefan Locner z holickej rímskokatolíckej farnosti. Pri príležitosti jeho Abrahámovín sa v priestoroch kultúrno-osvetového centra uskutočnilo 9. septembra slávnostné podujatie. V slávnostnom príhovore primátor Zdenko Čambal okrem iného ocenil doterajšie 20-ročné pôsobenie pátera Viktora v Holíči, ktoré zasvetil pastoračnej, duchovnej službe, ale tiež výchovnej a humanitnej činnosti. Tým doterajším 20-ročným pôsobením v Holíči a v tomto záhoráckom regióne som presvedčený, že si vyoral naozaj hlbokú brázdu nielen v srdciach, ale aj v mysliach a dušiach ľudí, ktorí tu spolu s nami bývajú. No nie je to len o tom náboženstve, ale je to aj o dnes prepotrebnej výchove, ktorá bohužiaľ kvôli tomu hektickému životu dosť často absentuje v mnohých rodinách. Je to o tom, že ste príkladom a ukazujete našim deťom a mladým ľuďom, ako sa má správať človek. Hovoríte o vzájomnej úcte, rešpektovaní a tolerancii. Ten myslím si na tej vašej výchovnej činnosti z môjho pohľadu to najdôležitejšie. Páter Viktor Štefan Locner je rodákom z Levíc. Detstvo prežil so svojimi dvomi staršími sestrami v nedalekom Pukanci. Po vysviacke za kňaza v roku 1990 pôsobil najprv ako kaplán na fare vo Vrbovom. Nasledovalo 5-ročné pôsobenie v Novom meste nad Váhom, potom vo Vrábľoch a od augusta 1996 je kňazom v Holíči. Mám administratívne na starosti farnosť Kopčany. Po každej stránke, aj tej administratívnej, aj tej hospodárskej, aj duchovnej. A potom so spolubratmi tu na Holíči máme taký pastoračný systém, môžem povedať, že sa striedame. Takže ja okrem toho, že som v Kopčanoch, som v Holíči, som v Popudinoch, Močidlanoch, v Trnovci, v Kátove, v Letniči, v Petrovej Vsi, podľa potreby, podľa nejakého takého kľúča sa striedame, či už pri svätých omšiach, alebo vyslovaní sviatostiach, alebo pri slúžení pohrebov. No a potom samozrejme, že sú to aj osobné nejaké rozhovory, spovedania, stretania, nejaká práca s deťmi, s mládežou. Popri duchovnej službe umožňuje kňazské povolanie aj čas na vlastné záľuby. Páter Viktor má najbližší vzťah k športovaniu. Keď som bol trošku mladší, tak som aj viacej športoval. Teraz to už tým športom nie je až také kruté. Rád som hrával futbal, zase sa to využívalo veľmi často s mládežou, s deckami. Teraz trošku som mal zdravotné problémy, takže s tým športom je to také slabšie, ale rád idem na bicykel, rád si zaplávam, takže to sú také ako voľné chvíle. A veľmi rád som trávil v minulosti čas aj povedzme na takú určitú turistiku alebo také prechádzky prírodou. Veľa zdravia, šťastia, osobnej pohody i silu naďalej šíriť duchovno a kresťanské hodnoty. Tieto želania zazneli v závere primátorovho príhovoru i v osobnej gratulácii páterovi Viktorovi, s ktorou Zdenko Čambal odovzdal oslávencovi reprezentačné vecné dary. Jubilantovi prišli poblahopriať aj predstavitelia pravoslávnej i evanjelickej AV cirkvi pôsobiacich v Holíči. Blahoprianie prijal tiež od predstaviteľov vedenia i zamestnancov mesta Holíč, poslancov mestského zastupiteľstva a ďalších, ktorí sa na slávnosti zúčastnili. Čo by ste si vy osobne sám popriali do ďalších rokov vášho života? Pán Boh tak najlepšie vie, že ako to v tom našom živote má ísť, takže aby som bol taký zase otvorený, aby,
aby som tak nejako nesklzol do takej tej formy, že človek je ušomraný, uhundraný, stále väčšie nespokojný, a aby som dokázal v takej pohode niesť to, čo príde, a prijať to, čo Pán Boh mi tak dá. V mene našej televízie Vivar sa pripájame ku gratulantom a páterovi Viktorovi do ďalších rokov jeho kňazskej služby. Prajeme Božie požehnanie, pevné zdravie a silu naplňať toto vznešené poslanie i naďalej.